Zdravím všetkých šachistov, najmä tých, ktorí hrávajú šach na školách alebo v škôlkach. Prečo vlastne hráme šach? Ja vám milé rád odpoviem. Šach hráme hlavne kvôli tomu, aby sme si zlepšovali svoj um a sústredenosť a to, čo je hlavné, stretli na šachovom krúžku alebo na nejakej školskej súťaži nových kamarátov. Takže držím palce a prajem veľa úspešných ťahov na šachovnici.